tak a vie aj spievať? Áno. Takže by to mohla byť speváčka? Áno, mohla. A nevystupuje v televízii? To je čudné. No občas, veď, občas áno. Občas. Michal sa pýtal, či je súčasťou televízie. Aha, takto. Aha. Tá je súčasťou nejakého divadla? Nie. Takže nie. Na voľnej nohe. Zdenka? Náš tajný host, naša dáma, teda, keďže sme tak trošku ako neznali pomerov, asi mladunký host. Áno, áno. Áno. Začínajúca speváčka? Áno. Áno. Začínajúca spoločka. Tej televíznej produkcii musí hrať s nejakým muzikantom? Nemusí. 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 Uha, nie. Nemusí. Či sa doprevádza sama, spýtaj sa. Keby to bola Katarzia, Katarzia napríklad by to mohla byť? Tá vie aj sama vystupovať s gitarkou, ja už som ho videl. Je, Katuška, tak povediať, z umeleckej rodiny? Áno. Maminka tejto speváčky je... Eva Pavlíková. Herečka? Nie. Tak to není Katka. Tak to nie je Katarzia. Koho ste mysleli? Katušku, Katarziu. Katarziu Evky Pavlíkovej dcer. Idem teraz sa opýtať, či... Jeminky! Čo? Ešte to bude Marošova dcera. Čo si sa... No jasné! Prečo? S Hexom, že či má áno, song. Áno. Je táto naša mladá, začínajúca, úžasná speváčka rodinou veď príslušničkou on... niekoho z našej hadackej štvorice? Áno. Vy ste teda... Tak toto... To by som chcel zažiť aj ja. Tak je to Tamarka? Tamara, tamarara, tamarara, tamara, tamarara, tamarara, tamara, tamarara, to fakt si myslíte vážne? Tamara, tamarara, kramarara, kramarara. Takže Tamara Kramarová. Yes! Jaký šok. Čau. Kramárová versus Kramár. Toto ste ma ale prekvapili. Tamarka Kramárová, ťažko by sa odpovedalo ďalej na vaše otázky, pretože Tamarka, ty, môžem ti týkať, alebo statkom si týkam, prosím. Ty sa profiluješ ako, ako speváčka a teraz chcem vedieť, či je to skôr hobby, alebo je to tvoja budúcnosť. To ani ja ešte neviem. Lebo tatko sa tým veľmi píši, keď nám ukazuje, ako ty sama nahrávaš tie nástroje, preto tam bolo, že kapela vôbec nemusí byť. Nemusí, lebo no. Ty vieš, že si akýkoľvek nástroj nahrá sama, potom to dáš dokopy a spravíš pesničku, ale jedna kapela Hex tam predsa len bola. Bola, no. Ako sa s nimi robilo? Výborne. Ja som bola prekvapená, že ma vôbec oslovili, že by mali toto záujem. A veľmi rada som to zobrala ako príležitosť a bolo to veľmi super. Trošku si mala rešpekt predtým? Samozrejme. Ja som tam šla úplne s trémou do toho štúdia, nikdy som predtým nebola v štúdiu. Vieš zhruba, že prečo si práve teba vybrali? Tak vraj videli nejaké videá a najprv chceli iba vokály, potom z toho bol duet, to už neviem, kedy sa stalo úplne. Veď lebo hovorieva sa, že autor musí napísať svoj prvý bestseller a spevák svoj prvý veľký hit a potom je ešte veľmi dobre, keď herci zahrajú naozaj veľmi krásnu rolu. Ak to urobia dobre, tak majú predurčenú dráhu. A tá pesnička, ktorou si s Hexom naspievala, je veľmi dobrá. Ty si mala z toho aký pocit? Pre mňa to bolo úplne nové a stále je. Takže som to brala ako s takou otvorenou myslou, že uvidíme, čo z toho bude. Konzultovala si to aj s Marošom, teda s otcom? Ja som s ním sedela v aute, keď mu volal Xo vlastne. Akurát vtedy sme išli v aute spolu a Xo mi volal, že počúva, nemohol by si mi dať kontakt na tvoju dceru, že my sme ju počuli, že by nám nejaké vokály naspiala. Ja ju mám v aute, tak ti ju dám sa dohodniť. Tá pesnička sa volá Mesto stratilo dých, ak by ste si ju práve teraz chceli niekde na tých kanáloch pozrieť. Ty študuješ v zahraničí. Áno. Z toho dedukujem teda, že asi ovládaš nejaké cudzie jazyky. A mňa tak zaujíma, že či je to jeden, alebo ich je viac. Študujem v anglicku, aj spievam väčšinou teda po anglicky. Táto, aj v tomto bolo nové, spievať s Hexom po slovensky, to som nikdy predtým nerobila. Po španielsky sa trochu dohovorím. V tom anglicku, lebo ani otec nevedel presne povedať, čo to študuješ, lebo je to také nejaké divné. Čo to je? Neuroveda.
A čo to bude, prosím ťa? Neuroveda je veda o mozgu a nervovej sústave. Ty nebudeš lekárka, budeš iba ako keby tak nasmerovávať ľudí to, a popri tom im spievať. Je nejakú hudobnú terapiu, alebo niečo také. Žila so mnou 20 rokov, tak si povedala, toto ja musím preštudovať. Toto, ako toto môže fungovať? Moja zlata. Tamarka, no držíme veľmi palce, aby vyšla jedna alebo druhá tvoja kariéra a úžasné, keď to budeš vedieť skombinovať. A musíme povedať, že tatko je právom pyšný na teba. Je, áno. A veľmi radi si vždy pozrieme, do čo nám on ukazuje v telefóne. Pozri, čo dneska. Treba povedať, chalani z Exu nám hovorili, že nie že s trémou, že ty si prišla do toho štúdia s pokorou. To je veľmi dôležité. A toto sa naozaj funguje, že ak je človek skromný, ak vie to svoje umenie dobre odprezentovať a popri tom ešte, ak dobre vyzerá, tak tá kombinácia je, že úplne jasná. A toto je ono. Tamara Kramárov. Bravo. Po mame krásna, po mne skromná. Maroško, tak takéto prekvapenie pre teba. Naozaj som si veľmi želal, aby ste to neuhádli, pretože by si to mal na tanieri denne. To našej šatni. Ale bolo to naozaj veľmi pekne. Fajn. Verím, že aj vám sa dnešné inkognito páčilo. Ak áno, tak skúsime to aj na budúce. Buďte pri tom. Pekný večer vám prajeme. Ja keď som sa presťahoval do toho jedného z malého bytiku, tak moja priateľka, ja som išiel hrať a ona, že umyje to tam. A zobrala handru a umývala aj dvere vstupné, ale bola len v gaťkách. Takú malú handričku máš a umývala tie dvere zvonku, až ich zabuchla a zostala v tom dome, kde sme nikoho nepoznali, sme tam boli asi 2 dní, zostala len v gaťkách. S takouto handričkou a s takými ale prstiami, s tou handričkou chodila klopať na dvere, aby jej pomohli. Prídite k nám na predstavenie. Vieš si to predstaviť? Viem, aj si to predstaviť. Škoda, že sa mi to nestalo. Chodila po chode. Dobrý deň, ja by som tam vybývame a úplne naha. Teda v gaťkách.